Nám tady pojíždí kolem Slovenska MiG-29, proto malinko hlučnější. Čekaj, tu za 1000 litrů vody, takže ten pilot jde na ukázku. Lietadlo MiG-29 disponujeme veľmi výkonnými dvoma motormi. Tieto dva motory Tumanský RD33 majú výkon 2x8300 kP. To znamená, že toto lietadlo má pomer ťahu k hmotnosti 1,1. Znamená vyšší ťah, ako váži to lietadlo. Stúpavosť pre zaujímavosť viac ako 300 metrov za sekundu. A maximálna rýchlosť 2500 km za hodinu. Maximálne preťaženie plus 9G. Pri týchto obratoch sa dosahuje momentálne okolo 6 až 7G trvalé. Lietadlo MiG-29 váži, maximálna vzletová hmotnosť je 18 000 kg a výdrž vo vzduchu je takmer 3 hodiny. Lietadlá typu MiG-29 sú zaradené do hotovostného systému Aliancie, tzv. Systém NATINAC, v ktorom sú aj pripojení České republiky. Pilot, podplukovník Marian Bukovský, má vek 37 rokov, ženatý, jedno dieťa, chlapec, ktorý bude zrejme šlapať v otcových krokoch, pretože sa už zaujíma o letectvo taktiež. Až neuvěřitelné, na jak malém prostoru předvádíte MiG-29. Jaký je nejmenší poloměr zatáčky, kterou s ním svedete? Je to přibližně 600 metrů. To je neuvěřitelné.
Pilot momentálne predvádza minimálnu rýchlosť spomínaných okolo 180 až 200 km za hodinu. Kolik tun nám teď tedy visí téměř nad hlavami? Približne 14 až 15 tón v závislosti od spotrebovaného paliva. A jak by to bylo? Vymanévrovala by 29 Gripena nebo obráceně? Pripravujeme spoločný projekt v rámci tzv. Cross-Border Operation a Cross Racing. Budeme spolupracovať úzko s Českou republikou v spolupráci s Gripenami. Manevrovateľnosti v porovnaní s Gripenom sú to lietadla z obdobnej konštrukcie. Znamená, že v niektorých momentoch má jedno lietadlo navrch, v druhých momentoch druhé. Je všeobecne známe, že lietadlo MiG-29 na malých vzdialenostiach je obávaný súper pre ktorékoľvek lietadlo na svete, aj súčasné vyvíjajúce sa. Samozrejme má aj svoje nedostatky, pretože, ako som povedal, bolo vyvinuté v 70. rokoch. Momentálne lietadlo MiG-29 Slovenskej republiky je opatrené novou avionikou. Celý proces od prípravy cez vykonanie letu sa už počítačovou metódou spracováva. Efektný záver vystúpenia podplukovníka Mariana Bukovského. Oi. Só parar, oi. Visto? Vai ser, né?